Čaute pri novom videu, dneska si otvoríme tohto tu malého blba. Neviem, že či to je, asi skôr je fejkový. Pozrite sa, je určite fejkový skôr, no, asi určite. Viem, že mi nepadne niečo takéto, alebo takéto. Takže môžeme ísť rovno na to. Neviem, či sa, počkaj, aha, tu zohľadám. Bo tu je takáto vecička a neviem, že či to za to mám otvoriť, alebo za tú pásku. No, dá si za toto, myslím, dúfam. No, asi hej. Jej. OK, tak skôr. Tak, dobre. Nič tam není. No nevadí, ok. Nechám vás prvých, aby ste videli, čo tam je. Ja sa otočím. Prosím, že sa dobre. Sa cítim. Prosím, to nie je zelený alebo modrý, prosím. Dobre. Celkom pekný. Neviem, či je pravdivý. Mám mu teraz uzdrihnúť hlavu. Takýto pekný, maličký. Pop Mart, ok. The Monsters, ok. Ja neviem. Povedzte mi vy. Počkaj, zúbky musím zúbky. A neviem, či má taký žltý. No však, taký tu. Počkaj, čak, vidím. 3, počkaj. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Asi nemá byť 9. Tak nič. Skúsil som. Nevydarilo sa mi. Takže bohužiaľ. 1, 2, 3, 4. Takže čau.